Toto je na basu, pani Čaputová. Na basu. Ešte nikto nikdy nezosmiešnil prezidentku Čaputovú tak, ako dnes generálny prokurátor. A ja som sa fakt snažil. Generálny prokurátor dnes povedal pravdu o Zuzane Čaputovej. Nemá odbornosť, ale za to prebytok pýchy a arogancie. Čo je však pre Čaputovú horšie, Maroš Žilinka ju de facto obvinil, že ešte v roku 2021 lobovala v živej kauze za ex-prezidenta policajného zboru Kovažíka. Kovažík bol obvinený za to, že zastavil policajnú raziu na mafiánov, ktorých Lipšicov úrad využíval na špinavú politickú robotu. Lipšic potom nabehol do prezidentského paláca, aby dal Čaputovej pokyn, nehu Žilinku lobuje za Kovažíka. Žilinka, ju s tým ale poslal do čerta. Dnes ale opisoval, ako sa zabával, keď odborne nespôsobila Čaputová, čítala z nejakej písanky to, čo jej tam Lipšic napísal. Strašná hamba. Žilinka neposlúchol a tak proti nemu začala vojna. Média, mimovládky a tak. A Čaputová sa v tejto vojne správa ako Lipšicov lokaj. Predpokladám, že Lipšic s Kubinom jej píšu podania na Žilinku a ona len vykonáva, čo jej títo páni napíšu. Každá mafia má svojho užitočného idiota, že áno. Generálny prokurátor má úplnú pravdu v tom, že napriek našej úcte k postu prezidenta nie je možné si vážiť prezidentku Čaputovú, ktorá tento úrad takto neuveriteľne ponižuje. Ako môže riešiť ústavný spor s generálnou prokuratúrou na satirickom festivale Kremnické gegy? Tým len potvrdzuje, že je len komediantkou. Ako je možné, že na list generálneho prokurátora, ktorý ju žiadal o stretnutie, ani len neodpovedala? Namiesto toho na neho takto útočí? A pre Boha ako je možné, že chce ako politička zasahovať do živých spisov? A pasuje sa do polohy, že ona má určovať, kto má byť alebo nemá byť obvinený. Po dnešku už vieme, prečo to všetko robí. Vyplýva to z toho, čo generálny prokurátor Žilinka povedal na dnešnej tlačovke. Ona je len predlženou rukou Lipšica a Kubinu. Preto sa tak bije za Čurilovcov, preto tak útočí na Roberta Fica a opozíciu, preto tak hysterčí okolo Maroša Žilinku. Po tomto by mala Zuzana Čaputová s hanbou odstúpiť zo svojej funkcie. Ale že okamžite. Ešte z New Yorku, kam sa išla poradiť, čo urobiť so slovenskými voľbami. Ja viem, že ju chlapci z New Yorku nebudú chcieť pustiť, ale toto je strašné odhalenie. Ešte raz. Progresivistická politička zneužila svoju funkciu na lobovanie za Lipšicovho a Mikulcovho človeka. To je na basu, milá pani. To jest na basu.